Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Kto napísal knihu Egyptian Sinuet? Mika Valtari. V prvom českom meste sa každoročne koná letná filmová škola Uherské Hradište. Tam som kedy si myslel, že Karlové Vary. Brnenský hrad je Špilberg. 1998 získali Česi medaily. Zlatú Kišiňov, hlavné mesto. Dave Grohl bol Foo Fighters. Čo bude na miesto otáznika? 3x4 12, 7x9 63. Vyzerá to byť posledná číslica. 9x čo bude na konci dvojka? 9x6, 9x8 je 72. O 2, o 4, o 6, o 8 to bude 50. Big Lamborghini. Na Floride. Rieka Piela. Dal by som o Jadranské more. Využiť napovedu Jadranské more. Volejbal hrajú šiesti. Aliaška patrí USA. Románske jazyky rumunčina. Najviac medailí na letných olympijských hrách 2016. Asi USA. Kladivo. Mielny. Dva, štyri, šesť, minus dva sú štyri. Kyselina chlorovodíková je v žalúdku. Prvé miesto kabát. Katkové nohavičky. Červenú, že by vymením otázku. Európskej únii. Dunaj bude najdlhšia. Dáme Dunaj. Jack Daniels, Tennessee. Svetová zdravotnícka organizácia. Ženeva alebo Paríž. Pri Jadranskom mori nie je Francúzsko. Hlavné mesto štátu Illinois. Dal by som možno, že Phoenix. Springfield. Illinois, Springfield. Illinois Springfield. Tak farba sa mení, takže tu bude biele. Sa to otáča, takže biely kruh bude tu. Biele srdce s bielým kruhom, to je iba toto Ačko. Kto príde, ten promelie. Že by sa to zaseklo. V tom prípade som chcel povedať, že to ukončím, ale neukončím. Václav James nie je české meno. To je asi kozmetika.
samostatný štát Česká republika, telefón Bell, ktorá časť domina chýba. 1 plus 2 sú 3, 1 plus 5 je 6. Neviem, či neboli tie rohy jednotkové. Nič iné ako dvojce, keby som dal, že 12, 31, 56, 35. Radšej vymeníme. Toto som tuším, kedy si aj prišiel na to, čo to je. 9 krát 6, 9 minus 6 je 3. 6 a 3 je 2. 24. 2. Ale to bolo asi pri inom, že tam pasoval tamto násobenie nejako. Dvojka je tu. 9, 6, 3, 2. 3, 2 sa zopakuje. To, čo je na konci, sa zopakuje. A teraz, čo sa zopakuje? Dvojka alebo štvorka? Deväť, šesť, tri, dva. Ide to na začiatok. 3, 2. Ešte to, čo je, takže to štvorka by tam mala byť podľa tejto logiky. Dám si ešte napovedu. Nie. Tak logika nebola správna. Osmička. Ale prečo? 2 krát 4 je 8, no ale 9 a 6 je 15, po 3 je 18, 20. 8, 10, 18, 2 krát 4, 8. Deväť, šesť, tri, dva. Tri, dva na začiatok. Pridať štvorku, 24. Mne tam tá štvorka láka. Ale to je zle. Syn Rosa a Karol. Dáme Ben. Ross, Karol, Ben. To bola čistá náhoda. Aj keď tá otázka už niekedy bola. A 4. 210, 297. Spoločný cieľ. Konzorcium. Alebo koncern. Tam je koncern. Konzorcium. Konzorcium 4 životy. Konzorcium. Rezanie barboriek. Adventné zvyky. Dáme 10. decembra. 4. decembra. Tedy, že by bola Barbora. 4. december a konzorcium. To sú zatiaľ moje dve chyby. Slnečnej. Švajčiarska mena je Frank. Recenzia. Prvý diel Harry Potter. Harry Potter a Kameň mudrcov, sochu svätého Václava Myslbek, mesto Konštantinopol sa dnes volá Istanbul, superhrdina kapitán Amerika, Turkmenistan Ázia,
18, trojnásobok to je 54, trojnásobok z 54 je koľko? 54 krát 3, 4 krát 3 je 12, 162. A ešte trojnásobok 162, 2 krát 3 je 6, 6 krát 3 je 18, 486, pripočítam 244 a dostanem 730. Dobre som to spočítal. Stoj daj prednosť viac, kde je 8 holník. Kniha džungli Kipling, basketbal 5, a kolečo volia Sims, Simsky. Knihkupec vrána na husle alebo na violu, na husle. Hlavné mesto Norska je Oslo. Chvôdza so špeciálnymi palicami. Obchod Sephora. Tiež kosmetika. Sephora Too Faced. Tu bude ciferný súčet 3. 7, 8, 9, 16, 18, 20, 30. Panda sa živí bambusom. Z koľkých? Jeden kus takúto na spodu. 1, 2, 4, plus 3 je 7, plus 1 je 8. Ostrosledované vlaky, hrabal. Beatles, Liverpool, tam začínali. New York. Daniel Landa, Orlík. Koperníka nie je pomenovaný, čo? Kopernikium. Kopernikium. Prvok dáme, že nie. A je. Kráter na Plute nie je. A je prvok podľa neho pomenovaný. No. Takže dva životy. 16 obok alebo 25. Tu je nárost 34. 25, 34. 34, potom je tam nárast koľko? 43. To je o 9, znova o 9. Aj tam je o 9, to je 52 plus 9 je 61. 159 plus 61. To je 220. Ak som to dobre počítal. Že kráter na Plute nie je pomenovaný podľa Kopernika. Portugalčina je v Brazílii. Rozmarné leto Vančura. Maček. No, jedna. Druhá. Tretia. Štvrtá. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toľko to ani není, takže 15. Iba 14. No.